Takže toto video je vyhlásenie mojej súťaže. Trošku som pozmenila ceny. Tretie miesto bude mať 2 music videá, druhé miesto bude mať 3 a štvrté miesto bude... A prvé miesto, bude mať 4 music videá. A prečo? Lebo tí, ktorí nevyhrajú prvé, druhé, tretie miesto, tak tí budú mať spoločné jedno music video. Takže bude to férové preto, lebo bude to miešať kamarátka. Môžete tie papieriky vidieť v tejto miske. A ideme na to, začíname od 3. miesta. Takže zamiešame to. Ups. A vyberiem 3. miesto. A to bude toto. Takže 3. miesto má Veva TV. Moc ti gratulujem za 3. miesto a vyhrávaš 2 music videá. Tak a miešame na 2. miesto. Takže druhé miesto bude mať tento papierik. A to je LPS Bibi. Gratulujeme ti, LPS Bibi, za druhé miesto, čož 3 music videá. Tak a teraz ideme losovať o prvé miesto. Prvé miesto, kto vyhraje prvé miesto? Takže prvé miesto bude mať tento papierik. Takže tento papierik, kto je ten šťastný? Je to LPS Sisi 8. Blahoželáme ti, LPS Sisi 8, vyhrávaš 4 music videá. Takže LPS Sisi 8, blahoželám ti k prvému miestu. Takže toto sú hlavní víťazi. Prvé, druhé a tretie miesto. A títo vyhrávajú jedno music video spoločné. Tak a teraz vám ich ukážem, takže je to LPS Nelly. LPS Destiny Mňau. Potom Alicka. Potom Sisi Little. Potom LPS Queen, alebo jak sa to číta, prepáč. Potom LPS Lilinka. Potom LPS Lucik a LPS Vendia. Takže títo vyhrávajú spoločné jedno music video. A ešte jedno info. Prečo? Určite sa divíte vy dve. LPS Natka 1 a LPS Belinda. Prečo ste tam neboli? No lebo ste nedali ani odber, ani like. Niektorí tam ako nedali ten like. A zapojila som ich tam. A to sa stalo naposledy. No ich som ich tam zapojila, lebo nesplnili iba jednu tú podmienku. Ale vy ste nesplnili obidve. Takže preto. Ešte raz gratulujem hlavným víťazom. A čauko!